Ahojte, ja som Jozefína, robím marketing pre VPC Koliba, pre Hriňovskú mliekareň a my s Lukášom Kubišom spolupracujeme už niekoľko rokov a som veľmi rada, že si našiel čas, aby sme sa išli spolu previesť a aby sme sa porozprávali o tom, ako sa za posledné mesiace mal. Lukáš, ja ti v prvom rade gratulujem k obhájeniu titulu majstra Slovenska, naozaj krásne preteky, bolo to úžasné. Ako sa cítiš ako dvojnásobný majster? Tak, ďakujem v prvom rade, samozrejme. Preteky boli to záživné preteky naozaj, 5 hodín pretekania. A samozrejme, cítim sa skvele, pretože opäť môžem nosiť tento krásny dres a hrdo reprezentovať našu krajinu, takže je to skvelý pocit, samozrejme. Túto sezónu si v novom tíme a ja by som sa chcela spýtať, ako zvládaš tú mediálnu pozornosť, ktorú okolo teba budujú a ako sa v tom tíme cítiš? Tak vlastne od prvého momentu, ako som prišiel do týmu, tak tá atmosféra tam je perfektná, čo sa týka naozaj všetkých tých chlapcov, všetkých kompletných ľudí, toho staffu, tak naozaj sme tam veľmi priateľská skupina ľudí, čo ma naozaj hneď zaujalo od prvého okamihu. A samozrejme, sú to väčšie preteky, čiže tá pozornosť všetkých v tom celom svete je naozaj vyššia. Zatiaľ to nie je také, ako keď to mal Peťo, že nemohol si ísť ani niekde kúpiť nejaké potraviny, že tí ľudia ma poznajú a naozaj snažím sa odfotiť s každým, lebo tiež som bol malý chlapec a tiež som sa chcel fotiť so všetkými, aj s Peťom napríklad. Takže poznám to aj z tej druhej strany, takže naozaj snažím sa byť stále taký otvorený voči tým fanúšikom, pretože samozrejme práve pre tých, ktorí nás podporujú, to robíme. Vravíš, že boli tam nové preteky. Ktorý bol taký najťažší moment zatiaľ sezóny? Asi najťažší moment bol pre mňa práve to Paríž-Roubaix. Na to som sa pripravoval s celým vlastne performance tímom a tie preteky nevyšli, alebo skončili v tom najzaujímavejšom sektore v Arenbergu, kde som sa váľal po zemi, keď to tak športovo poviem. No a naozaj, išli sme tam s jasným cieľom do tých pretekov a nič z toho nevyšlo, takže bol som nesmierne sklamaný. Na druhej strane podal som to, čo som mohol a keby bolo keby, tak by to boli iné preteky, ale samozrejme na druhej strane som veľmi rád, že som si to prešiel celé v tom pretekovom štýle, pretože človek tam môže trénovať a furt to sú úplne iné preteky, alebo úplne inak to je v tých pretekoch ako na tom tréningu, takže tá rýchlosť, tí ľudia okolo, takže samozrejme bol to zážitok skvelý. Uvidíme na rok. A na druhej strane, čo bol najkrajší moment sezóny zatiaľ? Určite to bolo prvé profesionálne víťazstvo mimo vlastne majstrovstiev v tom šole, kde sme tiež to bolo. Vlastne na poslednú chvíľu som pritestoval na tie preteky, ani som tam štartovať nemal. Večer mi zavolali, zajtra štartuješ, tak som odštartoval a vyhral som, tak to bolo. Kázali mi, sprav to tak som to tak spravil. No ale naozaj celkovo ten deň si pamätám veľmi dobre, pretože tí chlapci tam pracovali na tej špici a bolo to vydreté celého tímu, to víťazstvo. Takže na to som veľmi hrdý. Momentálne si doma a aký je tvoj obľúbený kopec alebo trasa na Podpolane, kde rád chodíš? Tak všade možne tu sú naozaj, máme perfektné prostredie na tie tréningy, minimálne aut, takže to je perfektné a samozrejme tieto kopce po okolí tu, Raticov vrch, doma na Hutu, naozaj to je kopec, kde som sa vytrápil asi najviac, lebo furt to musím ísť domov, ale naozaj celkovo toto prostredie hlavne človek tu aj uvidí niečo, že nie je to iba rovno za nosom stále a proti vetru, takže naozaj veľmi rád tu trénujem a nie, že veľmi rád, to sa nedá porovnať s tým svetom, čo tu môžeme trénovať. Pred časom sme sa rozprávali o tom, že naše VPC je dôležitou súčasťou tvojho regeneračného procesu, tak sa chcem spýtať, či je tomu stále tak, aj v novom tíme a teda či ti stále pomáha. Samozrejme, proteíny, je to veľmi dobrá podpora tej regenerácie, pretože človek, keď už sa bavíme trošku z tej stravy, tak to mäso alebo celkovo proteíny prijať z toho je o niečo zložitejšie ako to prijať z takéhoto šejku a naozaj tá regenerácia sa práve tým zrýchľuje, čiže hneď po tréningu, keď tam šupnem jeden shaker, tak je to ideálne. A na záver posledná otázka, aký tip by si dal mladým chalanom, ktorí by raz chceli stať na pódiu ako ty? Nič, len trénovať, vytrvať
a ono sa to vždy podarí. Len človek musí naozaj ísť si za tým svojím cieľom, nepoľaviť za žiadnych okolností, aj keď to nebude jednoduché, lebo to nie je jednoduché. A naozaj, na konci dňa vždy vyjde slnko. Lukáš, veľmi pekne ešte raz ďakujem, že si našiel čas a prajem ti do zvyšnej sezóny a aj samozrejme do ďalších rokov veľa šťastia, čo najmenej tých pádov počas Paríž-Roubaix a tešíme sa aj okolo Slovenska na teba. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.